Pripraviť sa, pozor, štart! Ja poviem jednu takúto vec. Normálne som sa bál byť aj za toho bečkara. To bolo naozaj v poslednej minútke, poslednej tisícinke. 18.07 výsledný čas na pravom terči, ľavý lepší 15.63. 15.63 na ľavom, pravý 18.07. Ale to bolo vážne ochopstý bečkarom. Strojník, pohoda, ťažká pohoda. Mám tam chlapa, drobný plyn. Ale vyšlo to.